Aké je tvoje meno? Rastislav Steranka. Nekrič. Rastislav Steranka. Čo tu robíš na festivale? Čo tu robíš na festivale? Program. Aký je program tento rok? Dobrý. A čo je hlavnou témou festivalu? Hlavnou témou festivalu, neviem. Hlavnou témou festivalu. Polnočná sekcia je aká? Veď si ju zostala, odpovedaj. Odpovedaj na otázku. To nie je hlavnou témou festivalu, ale v podstate zvonka, áno. Vlkoláci. Ešte raz. Vlkoláci. A prečo sú práve Vlkodláci tento 4. ročník festivalu? Lebo som si to jednoducho vymyslel. A vymyslel si aj to, že sa meníš v noci na vlkodláka? Ja mám strach. A polnočné filmy si vlastne získali svoje publikum a to rastie a rastie a asi nás až prerastá. Áno, je to úžasné, ako z roka na rok vidím, že viac a viac ľudí chodí a tento rok chodí už v podstate najviac. A ja fakt mám obavy a mňa to mrzí, že kopec ľudí sa do toho kina vlastne nedostane. Začali sme vlastne Bollywoodom. Začali sme Bollywoodom, to bol ten prvý ročník, potom boli Zombíci, potom bol Polnočný hrdina a teraz sú Vlkodláci. Teraz už nie je naozaj nikde bezpečno. Jediným bezpečným miestom sa naozaj stávajú kinosály. Kinosály preto, lebo film sa premieta na strieborné plátno a Vlkodláci sú na striebro alergickí. Som rád, že sme sa zišli zase v takomto hojnom počte z roka na rok. Viac a viac ľudí chodí na tieto polnočné filmy, čo som veľmi rád. Dnes vás vítam na desivej noci vlkolakov. Ono nebude až taká desivá, možno najdesivejšie na tom bude to, že nebudete spať do rána. A dnes si dáme Ginger Snaps, čiže moja sestra Vlkolak jednotku. Tí, ktorí videli včera dvojku, tak dnes sa dozvedia viac. Potom si dáme Dog Soldiers, Psí vojaci a potom si dáme Big Bad Wolf, Veľký zlý vlk o 3 ráno, takže ja som zvedavý, kto z vás vydrží. Medzi tým budú krátke pauzy, budeme robiť súťaže o DVDčka, mám tu celú trilógiu Ginger Snaps, Big Bad Wolf a Dog Soldiers. Ja som striktne proti nejakej glorifikácii násilia alebo násilie pre násilie. Ako to sú filmy, ktoré jednoducho používajú tieto vyjadrovacie prostriedky na to, ale oni nie sú samoučelné. Ja sa snažím proste ľudí zabaviť, aj keď cez celý deň pozerajú vlastne filmy, ktoré sú intelektuálne často náročné, lebo sú to filmy pre aktívneho diváka. Ty musíš proste mať nejaký background, musíš si to proste premietať na svojom podvedomí a čo dáš ty tomu filmu, ten film dá ti to a proste večeri si oddychneme, pozrieme si nejaké zábavné záležitosti. Som veľmi rád, keď jednoducho publikum tlieska, fandí, méka, zavíja. Jednoducho ten kolektívny zážitok vlastne sa spojí vlastne s tým, čo je vlastne na tom plátne a tí ľudia jednoducho majú spoločný zážitok a to je proste to, čo ja potrebujem, to, čo vlastne mňa posúva ďalej, prečo som tu, prečo to robím. Synergia s publikom. Ja by som medzi nami privítal opäť legendárneho, dnes už legendárneho Dariusa Blakea. I'm not a talker. I don't used to talk. I'm a hunter. I used to hunt. But you are safe here because of silver screen and you know that the werewolves are allergic to silver. Keďže sme pozerali teraz taký feministický emo horor vlkodlakovský, tak ja by som rád niekomu dal kompletne celú trilógiu. Máme tu aj merač
Máme tu potleskometer. Ak by som mohol poprosiť dámy, ktoré sú tu a ktoré sú ochotné prísť sem a zavíjať. Máme tu prvú. Zatlieskajme, prosím. Naša pani distingovaná tlmočníka. Oh yeah, come on ladies. Yay! I will show you my knife. The biggest hauler is Lubica. Tomu stále neveríš, Ja neverím, ja neviem, neveriť. Veriť by som tomu uveril, vieš, ale mám za posledný nejaký čas, že nepamätám si určité veci, ale... Čiže ty vôbec nevieš, kedy ty si prišiel do Piešťan? Minulý piatok, alebo No, lebo to totiž to bol zrovna spol minulý piatok a vtedy to prepuklo. Je to tak, takže... Myslíš vážne? No, ty si ten piešťanský vlkodlak. To fakt? Áno. Ty si zabil Pštrosa v Ratnovciach. Pštrosa? V Ratnovciach? Áno. Čo to je? No to je totiž to tak, že ty keď si sa stal vlkodlakom, tak si sa potreboval prebehnúť. Si sa prebehol, to je túto kúsok dedinka v Ratnovciach a pravdepodobne si dostal hlad. Je to možné vlastne, keď si uvedomím, že fakt, že kompletne celý festival je vlastne mojou srdcovou záležitosťou a čím ďalej, tým viac je to v tých položných sekciách, kde vlastne sa opriem do toho úplne ako telom aj dušou. Ja si teraz, keď si spätne spomínam a myslím na tých zombíkov, tak ja mám strach. Áno, ako samozrejme, že ako si všetci dobre pamätajú vlastne ten posledný denník, kde vlastne sme sa všetci na konci festivalu de facto zmenili na tých zombíkov. No, ale tak to som nikdy netušil, že vlastne to bude mať to, čo robím, že vlastne to podvedomie jednoducho vyvolá niečo, čo sa vlastne stane reálnym. Ja som o tom netušil. No ale tak teraz neviem, ako vieš, ja sa musím vrátiť domov k rodine, k dieťaťu a teraz ste by tak dosť zavarili. Ja som prišla úplne že na seriózny filmový festival, ale som recesiu neočakávala teda. Ešte by som veľmi rád vám poďakoval ako publiku, pretože nemôžem si odpustiť povedať, že fakt mám veľmi rád piešťanské publikum, ktoré je veľmi otvorené, vnímavé a je to jedna z najsilnejších zbraní Cinematiku, takže ja vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa uvidíme o rok. Ďakujem.